Keď sa povie závislosť, mnohí si predstavia niečo chemické. Niekto si vybaví cigarety, niekto alkohol, jednoducho nejakú látku, ktorú musíme pravidelne telu dopriať. Tieto závislosti sú dobre popísané a jasne definované. V tele spôsobujú rôzne reakcie, ktorých výsledkom je dobrý pocit. No čo ak ti poviem, ak niečo podobné vieš zažiť takmer úplne zadarmo? Respektíve bez toho, aby si vôbec musel nejakú chémiu prijímať. Existuje totiž závislosť, ktorá funguje presne takto isto. A veľmi podobné sú aj jej následky, ktoré nie sú rozhodne dobré. Hovorím o závislosti na rýchlom dopamíne. Túto tému som už načrtol v jednom nedávnom videu. Nájdeš ho tuto hore. Tam som spomenul, že dopamín je snáď téma na jedno celé video. Tak poďme na to. Na úvod si vysvetlíme, čo vlastne ten večne omieľaný dopamín je. Je to chemická látka, ktorá sa vytvára v mozgu. Vyvoláva v nás príjemný pocit po tom, čo sme niečo dosiahli alebo urobili. Tieto podnety môžu byť hocičo si len predstavíš. Môžu to byť veľké veci ako pracovný úspech, ale trebárs aj kúsok čokolády. Inak povedané niečo, čo nám dokáže zlepšiť náladu. Dopamín sám o sebe nie je zlý, veď je to doslova hormón šťastia a odmeny. Problémom je tu spôsob, akým stimulujeme jeho produkciu. Dnešná doba je charakteristická tým, že všetko je strašne rýchle. Veď sa pozri okolo seba, doprava, komunikácia, prístup k informáciám. No a rovnako jednoduché je aj vyvolať v tele dobrý pocit. Úplne stačí, ak ti niekto olajkuje tvoju fotku na Instagrame. Alebo ani nemusíš nič pridávať, stačí ti očumovať zábavné videá na TikToku. Najmä smartfón je v dnešnej dobe veľmi jednoduchým zdrojom potrebnej stimulácie. Priznaj si to, koľkokrát sa ti stalo, že si sa doslova zasekol pri podobnej situácii. Uvidíš jedno reelsko a tak chceš ďalšie a ďalšie, dopamín ti vystrelí do nebies, no a potom telefón odložíš. Na chvíľku ti je super, no potom to príde. Tak rýchlo, ako sa ti nálada zlepšila, odrazu prišiel aj presný opak. Začínaš sa cítiť mizerne a chytá ťa depresia. Po chvíľke opäť vyťahuješ mobil a cyklus opakuješ. Prípadne to ešte zaklincuješ niečím ostrejším. No a stane sa čo? Opäť dopamín ti vystrelí do nebies. No čím vyššie vyletí, tým tvrdšie. Potom padne. Keď som bol mladší, žiadne sociálne siete neexistovali. O žiadnom dopamíne som nemal ani šajnu. Proste som robil veci, ktoré ma bavili. Koľkokrát sa mi do nich nechcelo. No ak som chcel odmenu, musel som si ju zaslúžiť. Uvediem ti príklad mojej veľkej vášne. Horskej cyklistiky. Kedysi som jazdil slovenský pohár v zjazde. No nebolo to vždy len o príjemnom spustení sa z kopca dole. Ten kopec som si najprv musel pekne vyšľapať. Veľakrát to bolo náročné, no o to viacej to potom stálo za to. No a keď som večer prišiel domov, tak som si povedal, že rozhodne to bolo dobré. No čo je dôležité je to, že ten dobrý pocit z toho som mal napríklad aj na druhý deň. Aký je rozdiel medzi takouto stimuláciou a tou rýchlou? No taký, že nábeh síce je postupný, no o to dlhšie potom trvá. Tak to máme od prírody dané. Dopamín nás mal pôvodne motivovať k tomu, aby sme boli trpezliví, vytrvalí či disciplinovaní. Ak sme chceli zažiť ten dobrý pocit, tak sme si ho museli zaslúžiť. No rýchle stimulácie sú pre nás naopak neprirodzené. Telo na to následne reaguje tak, že počet dopamínových receptorov zníži. No a stane sa čo? No to, čo som už spomenul, že tie následne na nič. Rozdiel medzi pomalým a rýchlym dopamínom teda už vieš. Ako vidíš, závislosť na ňom je veľmi podobná ako tá chemická. No stimulácia nastáva trochu inak a podobné sú aj vedľajšie účinky. Aké sú následky toho pomalého, prirodzeného dopamínu? Pozri sa na spomínané spôsoby, ako ho dosiahnuť. Okrem toho, že sa teda cítiš lepšie, sú spomínané následky prospešné. Vezmi si také cvičenie, vďaka nemu sa cítiš zdravo, vo forme. Alebo práca na nejakom projekte, zvyšuješ si svoje postavenie. Prechádzka v prírode, vyvetráš si hlavu. Proste niečo, čo ťa zamestná na dlhšiu dobu a musíš preto aj niečo urobiť. Daj si teda bacha na to, aby si neuletel na lacnom a fejkovom šťastí. Takom, pre ktoré nemusíš nič robiť. Trvá krátko a jeho následky sú veľmi zlé. Jednoducho, nie je pre nás prirodzené sa cítiť dobre len tak, pre nič za nič. Možno to znie desivo, no práve robenie tých veľkých vecí je cestou von z tohoto kolotoča. Dúfam, že si to v dnešnej šialenej dobe uvedomíš čím skôr. Ide predsa o to, aby si sa cítil dobre dlhodobo a hlavne zaslúžene.
Ak sa ti video páčilo, určite mi hoď like a odber. A keď chceš byť ešte väčší frajer a vážiš si skutočných tvorcov, tak ma môžeš podporiť aj formou super vďaky alebo mesačného členstva. To nájdeš tuto dole po kliknutí na tlačidlo pripojiť sa. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoju podporu a pripomínam to, čo stále. Buď gentleman.